Nachádzame sa uprostred Veľkého týždňa a som rád, že sa môžeme aj v tejto chvíli spoločne modliť. Bude to týždeň, ktorý je plný zaujímavých zážitkov spolu s Kristom, ktoré prežijeme od Zeleného štvrtku až po nedeľné ráno, až po slávnostné veľkonočné haleluja. Ale to, čo sa nám zdá takým vrcholom alebo takým najdojímavejším momentom, tak to je práve moment kríža, ktorý budeme tak najviac si pripomínať v piatok, na Veľký piatok. Pri tejto príležitosti by som chcel spomenúť niekoľko takých momentov, ktoré prežívame tu na Jakutí a ktoré sa nám zdajú takým súčasným krížom pre ľudí tejto krajiny. Nebudem hovoriť o sankciách, nebudem hovoriť o napätí, skôr o tom, čo tu ľudia zažívali počas posledných 70 rokov. Na území Jakutskej republiky, kde ako misionári pôsobíme, tak sa nachádzajú, dovolím si povedať, stovky pracovných táborov alebo bývalých pracovných táborov, kde zomreli milióny nevinných ľudí. Sú tu cesty, ktoré sú postavené doslova na kostiach týchto ľudí, ktorí boli mnohé roky posielaní na Sibír, na Kolimu, to je jedna rieka na východe našej krajiny, aby tu 10, 12, 15, 20 rokov odslúžili a drvivá väčšina z nich neprežila. Častokrát títo ľudia tu neboli ani vedení ako väzni. Jednoducho ich sem odpravili a každý vedel, že už sa nikdy naspäť do civilizovaného sveta nevrátia. To bolo aj za čias cára, to bolo aj v čase, kedy boli pri moci komunisti. Dnes na týchto miestach iba veľmi, veľmi zriedka sa nachádzajú nejaké pamätné tabule alebo nejaké pripomenutia toho, že tu kedysi zomierali nevinní ľudia. A tým pádom mladá generácia sa o týchto veciach len veľmi ťažko môže dozvedieť. Aj toto si myslíme, že je jednou z našich úloh, nás, katolíkov, kresťanov, ktorí sa nachádzame tu aby sme spoločnou modlitbou vyprosovali Božie milosrdenstvo pre duše mnohých tých miliónov ľudí, ktorí zomreli, pre duše tých, ktorí toto utrpenie spôsobovali, oni už tiež zomreli, a takisto aj pre súčasných obyvateľov tejto krajiny, pretože sa nám zdá, že mnoho zlých alebo nedobrých vecí, ktoré sa tu dejú, tak sú ako keby dôsledkom toho, že tu naproti krásnemu Božiemu plánu s človekom bola spáchaná taká veľmi veľká, obrovská krivda. Keď budete aj počas Veľkého týždňa sa modliť pred, ako hovoria tu na Rusku, rozpiatým Kristom, pred ukrižovaným Kristom, tak si prosím spomente aj na toto utrpenie, ktorého svedkom je Jakutská zem. Aj na tento úmysel by som chcel, aby sme sa pomodlili desiatok bolestného ruženca, ktorý bol pre nás ukrižovaný. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia,
pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O môj Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Pre tých, ktorí ste nám odpovedali na predchádzajúcu súťažnú otázku, tak správna odpoveď je naozaj, tak ako ste uviedli, meno nášho otca biskupa je Kiril Klimovič. Pochádza z Kazachstanu, ale väčšinu svojho života prežil v Bielorusku a tak v Poľsku a teraz slúži tu v našej irkutskej diecéze. Čokoládu však chcem poslať môjmu kamarátovi, spolužiakovi ešte z čias gymnázia, zo šaštínskych čias, ktorý prišiel s takým zlepšovákom, ktorý o chvíľku uvedieme do praxe pri ďalšej súťažnej otázke. Takže čokoládku získava môj spolužiak Erik Jankovič za skvelý nápad s tým, aby sa adresa, na ktorú je možné posielať správne odpovede, objavila aj takýmto napísaným spôsobom, pretože vraj to Jakutsk bolo veľmi ťažké správne napísať a väčšina mailov sa vracala. Takže toto je, priatelia, adresa, na ktorú môžete posielať do 15. apríla odpovede na súťažnú otázku, ktorá tentokrát znie takto. Nachádzame sa v krajine, kde žijú mnohí pravoslávni kresťania veriaci a otázka znie, či v tomto roku slávime Veľkú noc kresťania katolíci a kresťania pravoslávni v tom istom dátume, alebo či je tam nejaký rozdiel. Ešte raz, toho roku pravoslávni kresťania a kresťania katolíci slávime Veľkú noc spoločne, alebo je tam nejaký týždňový, dvojtýždňový posun. Svoje správne odpovede môžete posielať na adresu sdbjakutsk@gmail.com. Ako som spomínal, Veľká noc je pred dvermi, sme tu v tomto veľkonočnom týždni, zažívame túto realitu skutočne aj s našimi bratmi pravoslávnymi, protestantmi. Ak Pán Boh dá, tak a všetko dobre dopadne, tak počas tohto mesiaca by sme mali mať vystavenú kopiu turínskeho plátna, v ktorom podľa tradície bol zavinutý Pán Ježiš. A pred touto ikonou, pred týmto obrazom sa chceme modliť spolu s našimi bratmi a sestrami vo viere. Ako to veľmi pekne povedal arcibiskup Turína, monsignor Cesare Nosiglia, tak
pevne veríme, že to bude taký sviatok viery v ukrižovaného a zmrtvých stáleho Ježiša Krista. Toto chcem prijať, želať a vyprosovať aj všetkým vám, ktorí nás podporujete vašimi modlitbami, aby táto Veľká noc bola skutočným sviatkom viery, kedy si buď znovu nájdeme, alebo obnovíme vieru v Ježiša Krista. Všetkým vám žehnám Pán s vami. Nech vás, všetkých vašich drahých, na príhovor Panny Márie a jej vašich nebeských patronov žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh Otec, Syn, Duch Svätý. Amen. Paká.